Nejaký problém, pán policajt? Pokazilo sa mi auto. Mohli by ste ma odviesť? Kedy som povedala, že môžeš nastupovať? Za všetkým hľadaj ženu. Ako viete, že má milenca? Nabijak. Aký je v tom rozdiel? Veľký. Všetkým poviete, že sme zas otvorení, lebo Sergej sa fízlou nebojí. Čo si myslím? Že spolupracujeme s políciou. Mížu to vraj všade rozpráva. Mížu, kamarát. A teraz sa spolu zabavíme. Tešíš sa? Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.